Som tu ja, Dúmiš, a ja vás vítam u ďalšieho Majko Dúmiš Show. Takže, čaute ľudia. A je tu so mnou aj tuto kolega. Yes, jo, som tu ja, Majko. Majko, ďakujem ti, ja som Mareňák, viete. A ja normálne originál blokujem, hej. A teraz my, originál, si to zavoláme hosta, vieš. Takého blokera tiež jak ja, tiež z armády, more, tam on bojoval v misii, ktorá sa volala, že Deň Z, to bola najväčšia misia, more, a ja takto si ho tu zavoláme, veterán, taký, prichádza veterán Semi, more, blokneme ho. Takže ja tu s Majkom zdravím všetkých Street Fighterov a fighterov a fajťačky. Viete? A my normálne sme tu, hej. More. A takto ideme, hej. A takto prvá otázka bude na teba, hej, more. Taká otázka, že kto vôbec si ty, veterán, Semi, more. Jaký veterán, hej? Takže čaute, ja som Semi a ja som taký bojovník u armády SRS. Ktorú som si teraz vymyslel, ale to sa len tak deje, viete. A no, takže kde by som mal začať, no. Takže som jeden voják, ktorý bojoval za náš maďarský národ na Slovensku a no, to je proste rebelia, viete, za maďarský národ na Slovensku, ale to je jedno. Bojoval som DZ-ku a no, idú moje príbehy, takže ideme na to. More, ďakujem ti za predstavenie tvoje, hej. A ja ti takto poviem, prvá otázka, hej. Že aký je, povedz mi nejaký tvoj, vieš, taký blokerský príbeh, originál. No, nejaký príbeh, no, tak ktorý bol príbeh, ja už viem. Keď som začal s vojenskou armádou, no, dobre. Takže viete, bol taký pekný slnečný deň, úplne ako dnešný, síce je noc, ale nevadí, no, dobre. No, takže ako viete, došiel som na armádu a normálne mal som devinu v ruke a idem k pánovi policajtu, nie, tam pri vratnici a ja sa ho pýtam, že dobrý deň, pán policajt, ja som došiel, viete, len takú prácu si tu spraviť, aby, či by som tu nemohol s vami bojovať. A pán policajt mi povedal, no, viete, pán Semi, no, my takto tu nepríjmame už nových a je mi to ľúto, ale môžete ísť domov. Ale on nevedel, že vás nevidú, ale tu devinu som vyťahol a strel som mu do nohy a potom som sa opýtal, no, pán policajt, ešte niečo máte, alebo môže bojovať v vašej armáde. A on mi tam začal niečo hovoriť po maďarsky a no viete, ja som mu nepovedal, tak môžem, a on niečo hovorí, že igen, takže to znamená áno, takže som vošiel do armády. Ako som tam vošiel, išiel som do mojej prezlejkárne, ktorá bola len záchodová misa, ale na tej sa dalo postaviť a tam sať, viete. Na to dojde pán inženýr a pýta sa ma, či ja mám pomôcť opraviť s autom, ale ja som mu povedal. Pán inženýr, ja pomôcť s autom nepotrebujem, ja totiž auto nemám. Ale potom som mu povedal, ale pán inženýr, ja mám kamaráta, ktorý má pokazenú babetu a nejde mu volant. Tak som sa opýtal a odpovedal. Opýtal sa, že kde je a poslal som ho do ryti a išiel tam za babetou, viete. Takže brácho, povedz teraz všetkým našim divákom, kde presne a ako si bojoval. No, tak som bojoval na serveri Rust, Rust.sk, viete, to bol taký slavný server, úplne som tam došiel, normálne nahad som bol, mal som len gaťky, ale to len nejaký príkaz, do konzole treba hodiť a som holý, ale moje pipíka nie každý chce vidieť, pretože takú veľkosť, čo tam sa dá ukážať, tak to ešte v živote videl, viete, 600 cm, ale to sa nehovorí často.
No, to má takú veľkosť ako požiadnická hadica. No, ale už sa nemusíme tomuto venovať. Ideme ďalej. No, takže Rust. No, je to taká dobrá hra, ktorej... No, viete, je to taká logika proste. Keď som išiel na ponovačku túru, išiel som normálne, že ponovať, mal som v ruke luk a pre nejaký prípadem štýrku, ja tu si vždy berem, ale no. Tak som išiel s lukom, úplne, že počujem štekanie. Tak si pomyslím, že to je pes a normálne, že už si vyťahujem luk a mierim na to. Na to vidím, že to je medveď, ktorý po mne šteká, ale to som si nevšimol. Takže idem k nemu, zabijem toho medveďa, ktorý po mne štekal a čo nevidím, idem ho rozpitvať, viete, kvôli mesku. A čo z neho nevypadne, kuracie meso, tak to si dám tam, no, môj praženicu si z toho spravím a no, viete, tak to bude krásne. Ale potom som tam stratil veveričku a no, viete, čo sa stalo. Veveričky a človek, to je veľmi dobrá kombinácia. Aké moje si mal pocity na vojne, hej? Pocity, to akože je sú pocity, viete, keď máte, čítal som tuto na faktoch, lebo no mene, že s mojou iPhone, mojim iPhoneom tam môžem dojsť kľudne a no, tak sa napojím na Wi-Fi, no mene, že Nemecku volá sa, že German Wi-Fi a heslo 123, takže vypáče, že som niekoho odhalil internetové pripojenie, ale nevadí, no. Tak som sa prihlásil na Facebook a no, takže viete, čo sa dialo. No, takže najväčšie pocity, to sa ani nedá tak tým s Facebookom odhaliť, takže. No, zložil som si telefón, išiel som na vojnu, zobral som si M4 a normálne, taký Nemec tam ide, normálne som to zakopal do zákopy, aby som tam nevidel a taký vedľa mňa už boli Nemci a tí ma nemali radi. Na to tam nabehli Rusáci, tí tam začali trbať azbuku, ale to tam čas také nebolo, no viete, azbuka, tá po rusky ja neviem, no troška, ale to je troška, no dobre. Takže, ideme na to. Takže, bol som za zákopom, došli tam Rusáci, tí tam začali trbať azbuku, na to ich Nemci vykropili. A kým sa Nemci s tým zaoberali, zatiaľ som si vyťahol iPhone a urobil som si sebe selfie, každý po jednom, bolo ich tam takisto, takže to trvalo trocha, ale to nevadí. No, potom som si ich chytil, hodil som ich do bazéna a no viete, pustil som tam piranie a troška ich tam pohryzali. A z ich vnútornosti som si urobil reťazky, ktoré som potom predával ako výrobok Gucci, ale to sa tak inokedy rieši, no viete. To bol asi môj najlepší pocit, keď som videl, ako toho Nemca požiera tá piranie, fuj, to bolo dobre. Brácho. O čom bol deň Z a chcel by som to vedieť, lebo ma to veľce zaujíma, deň Z. What? Ja ako neviem, absolútne netuším, brachu, čo to bolo. No viete, deň Z to je skratka toho, že je deň a počne také Z-ko je vedľa, neviete, si to predstavíte napíš, že je deň, viete, taký po rusky, ty vole azbukov a také Z-ko, no. Ale nerobí si sradu, no proste je to deň Z, kde sú zombici a viete tak. Tak som proste, som sa zjavil, niekde pri pobreží, tak povedal som si, že potrebujem zbraň, tak som určite išiel do nejakého mešta, tam som si išiel zbraň a koho tam nevidím, nejakého chuňa, ktorý tam pobehuje s pištolou a strieľa tam po zombíkoch, takže čo bola moja prvá reakcia? No určite, že to, že som si vyťahol moje holé ruky, podcápal som ho po ryti, viete, a no, čapal som po ryti, no. A on sa na to otočil, chcel ma zastreliť, ale ja som na to, musel mu vykopol tú zbraň a akože sme mu povedali, že viete, fight, ruka proti ruka, viete. A tak správne tam ležala na zemi, kým som ja s ním bojoval, tak zase nejaký Rusák tam došiel a zobral si tú zbraň. Niečo mi tam písal azbukou a asi to znamenalo, že či Števak by som ho zabil, ale to určite, ale ja som to tak pochopil, pretože ja som mal jednu pištolku, čo som mu vybral z batohu, pri tom ako som ho obráčil a hodil som ho do kanálu, a potom som si vybral, zastrelil som ho a no. Takže o to vedieť, že bojujete medzi sebou a jaj, ešte jedno, nikdy nechoďte nosiť po lese, neviete, že kedy vás zombík pichne do ryti. Ja sa ťa more spýtam blokersky na rovinu, ne? Nejakého kamaráda si nemal takého, víš, survivor kamarád, ne? Keď potrebuješ, tak ti pomôže, aj ťa urobí z lásky. Jasne, že som mal, no môj prvý deň, keď som bol deň kužet, viete, tak som tu bežal a jedného som tam videl, mal zlomené nohy, vracal sa asi od policajnej stanice a sťažoval sa, že má veľkú bolesť, tak som tam prišiel a opýtal som sa ho, kamarát môj, čo sa deje? A on povedal, že ho bolia nohy, tak som mu pozrel a mal tam drobenú kosť, vytrčala mu fuj, dokud čo mi bolo, ale to bolo zase dobre z toho, že som sa s ním skamarátil, ale ako som zistil, že čo je to logika deň Z, tak som sa ho spýtal, že ako si mohol zlomiť nohy. On mi na to povedal, že videl sena si ho video a chcel ísť tam na tú štodru, aby ho počkal, aby ho tam obviazal, viete. On tam došiel a čo sa koko nestalo.
strepal sa po tých schodoch a zlomil si nohy. Takže som mu povedal, nikdy neopakuj sa na sneho a on ma nepočúva. Takže som mu povedal, uviazal som mu nohy, dal som si ho takto vedľa seba, viete, a odtiahol som ho do nemocnice, kde, ktorá bola zatvorená, ale ja som prebil okno a viete, som, dostal som sa tam, no proste. Tak som ho tam ošetroval, je celé 3 dni som to s ním tam trávil, on kým tam ležal a spal, tak ja som tam, viete, strieľal som, prišiel taká hrustá búrka, viete, a úplne, že blesky tam boli, fúka vietor a na to vyrazili okna, sklo vyletelo a zarilo som mu to do pravého oka. Takže viete ma, pán Mariťa, kto sa tiež stáva, ako vy blokujete ľavým okom, on má pravé, viete, tak to má rozrezané takým sklom, viete. Takže ostal bez oka, mal veľa obav, ale potom som mu povedal, neboj sa, kamarát môj, musíš prežiť a viete, odišiel som s ním. Ten som si ho zobral, dal som mu zbraň a išli sme na túru, viete. Potom sme sa nejak viac dali dokopy, potom ubehla aj tá prvá pusa, viete, a tak viete, no, skamarátili sme sa s tým. A potom prišla tá nepekná chvíľa, boli sme na kopci a našli sme jednu tehličku zlata, ktoré sa dal čitovať a viete, ja mám rád čity. Ja som taký bloker, no viete. Takže sme sa trocha pohážali a musel som ho zhodiť z útesu, takže to nebolo pekné. Dobre, takto ďakujem ti, kamarát bloker z vojny, za tvoj čas, vieš, more. A teraz, ja aj Majko ťa tu zdraví, jo čo, brachu. A teraz sa s tebou učíme, takže ďakujeme ti za tvoj čas. Ďakujem pekne. A mňa tu tiež tešilo úplne, že toto miesto sa mi páčilo. Našiel som si tu aj nového priateľa, volá sa, že Elín, ale no, bude to môj domáci mazľači, možno, že ho budem ešte využívať na nejaké polovačky, ale to sa zistí. Takže ďakujem za pozvanie a no, ja si tu odídem na mojej káričke. Dovidenia. Hej, brachu, ďakujem ti, že si sa kúkol na túto Majko Dumy show. Ja bol som tu a Majko Dumiš Mariňarán, veterán Semi. Nezabudni dať veteránovi Semimu odber na jeho kanál, ktorý teraz práve začína, ide z dola hore, máš ho v popisku a máš ho tuto na obrazovke. Daj mu odber a kukni si na jeho veteránske, jak sa to povie, skilly, brachu. A ešte, aby sme neboli MDS-ko, nezabudni si kúpiť blokerské trička na www.tishock.production.net. Už máme dva druhy, máme zlaté a máme zelené. Dumiš sa s vami lúči a lúči sa aj... Mariňák, bloker, originál!